Čau Slovensko. Dneska som si vybehol do Kananaskis. Teraz som na Mont Baldy. Ukážem vám trošku výhľad odtiaľto. Dole ešte zamrznuté jazero. Dosť fúka. Kosa. Som tu s Erikom, s kamarátom a skúšal som si nabiť svoj čas najrýchlejší, čo som nabil. Zlepšil som sa o 3 minúty, je to skoro kilometr výškový, ale stále som trošku pomalší, ako by som rád. Som v kráťasoch, trail freaky a mám za sebou len jednu fľašu rukavice. To je všetko. Čaute zatiaľ. Tu je Erik na takom predvrchole. Toto vlastne všetko sa beží. Tam som bol na vrchole, čo je v hmle. Stadiaľ sme sa... Toto sme všetko bežali vlastne už dole. Tu je jazero. Sneží, prší. Není bohviaký deň, ale človek sa nemôže sťažovať. Lepšie ako drotom do oka, nie? Peace.